Adam Lang sa chce zapísať do histórie. Pamäte britského premiéra nemusia byť pohodlným čítaním. A vy ste? Váš tieň. Vie o tom svoje aj vyplavené telo jedného z autorov. Počuli ste o Majkovi? Nastala čudná doba, keď tí, čo bojovali za slobodu, sú obviňovaní zo zločinu. Do čoho sa to zaprietol? Ušetrite ma tých trápnych hlúpostí! Hviezdne obsadenie v réžii Romana Polanského v thrilleri Muž v tieni. Dnes o 20:20 na Jednotke.